Hazardujú s hazardom. Zákaz herní v Bratislave sa opäť komplikuje. Automaty a rulety v hlavnom meste zrejme od 1. januára neskončia. Petičiari ešte v lete vyzbierali vyše 136 000 podpisov, ktoré stačili na to, aby definitívne pochovali hazard v Bratislave. Stopnutie herní sa ale začalo postupne komplikovať. Primátor sa rozhodol overiť si každý podpis na petícii, vraj preto, aby sa v budúcnosti nedala spochybniť. Ako je na tom po niekoľkých mesiacoch spočítavanie a overovanie podpisov, nám primátor nechcel prezradiť, no vraj za posledné mesiace výrazne pokročili. Nebudem hovoriť percent, ale už sme samozrejme o mnoho ďalej. Primátor pôvodne sľuboval, že s hazardom skoncuje už od januára. Tento odhad už zrejme neplatí. Zrejme sa to asi nestihne? No, tu ide hlavne o to, aby sa to spravilo dobre, nie rýchlo, čiže spravme to radšej dobre, než rýchlo. Starosta Vajnor Ján Mrvá takýto argument vôbec nechápe. Podpisy pod petíciu proti hazardu zbieral niekoľko mesiacov a vyčkávacia taktika primátora ho nepríjemne zaskočila. Som sklamaný a zdesený z toho, že počítanie a prepočítavanie a vybavovanie tej petície ide tak pomaly. V celej kauze sa totiž hrá aj o čas. Ak hazard nestihnú zakázať do konca decembra, niektoré herne a kasína si môžu od nového roka opäť predložiť svoje herné licencie. Hrozí to, že sa budú môcť vydávať nielen magistrátom, ale ministerstvom. Overovanie podpisov nie je prvá komplikácia s petíciou proti hazardu. Časť hárkov totiž v lete niekto ukradol z magistrátu. Mafiánsky útok proti Bratislave. Dodnes nie je známy vinník. Šťastím ale bolo, že všetky podpisy sú naskenované a magistrát tak mohol začať s ich overovaním. Celoplošný zákaz hazardu je tak v Bratislave v patovej situácii. Medzi tým ale poslanci sprísnili boj proti hazardu. Automaty napríklad už onedlho definitívne skončia vo všetkých krčmách. Po tejto regulácii predpokladáme, že sa zlikviduje polovica nášho podnikania a preto nevidíme dôvod, aby mesto ešte prijalo nejaké radikálne opatrenia typu absolútny zákaz hazardu. Primátor ale tvrdí, že chce v Bratislave celoplošný zákaz. A až to bude skontrolované, tak potom predložíme do mestského zastupiteľstva návrh VZN s cieľom zakázať hazard v Bratislave, tak ako to žiada petícia. Lukáš Zuzelka, televízia Markíza.